Točím. Už točíš? Princíp našej činnosti spočíva v tom, že veci, ktorým sa venujeme, nemáme z vlastnej hlavy, ale čerpáme práve z tých starých manuálov a zo starých učebníc. Sú to veci, ktoré patria do európskeho kultúrneho dedičstva, prežívali a jedného dňa, dá sa povedať, veľmi hrubo, že vymizli. A my sa vlastne snažíme obnoviť toto umenie v celej svojej kráse. Šerm? Šerm je v prvom rade bojové umenie. Stredovek bola doba, kedy to na európskych poliach, najmä na tých bojových, kvitlo všemožnými štýlmi a nebojovalo sa iba chladnými zbraňami, bojovalo sa aj holými rukami. Padať, musí vedieť absorbovať bolesť príjmaniu, zmieriť sa s tým, že niektoré veci naozaj bolia. Musí byť mrštný a pohyblivý. Byť tak trochu akrobatu. Telesná kondícia je veľmi dôležitá. Pri trénovaní zápasu pracuje celé telo, namáhané sú všetky svaly. Netreba podceniť posilňovanie, ale ani relaxačné cvičenie. Jeden majster zápas je matkou všetkých ostatných bojových štýlov. Zápas je o najmenších a najjemnejších pohyboch, kde aj maličký výkyv váhy môže spôsobiť to, že prehrám, alebo respektíve, že ma ten super porazí, alebo využije moju slabosť svojou silou. Cvičenie je oveľa dôležitejšie ako akékoľvek štúdium, pretože štúdium nikdy nebude učiť bez cvičenia, ale cvičenie to učí aj bez štúdia. Zápas ide ruka v ruke so šermom. Tréningy sú pot, drina a sranda. Ty vole, Jedi!
Máme jednu obrovskú výhodu oproti ľuďom v stredovej klasíce, že dnes máme veľmi ľahký prístup k týmto knihám. Kedysi tieto knihy boli vzácne. Existuje jeden zápis, ktorý hovorí, že zo všetkých žiakov, ktorí daný majster učil, iba jeden z nich mal to šťastie, že vlastne o šarniarskú knihu. My si dnes otvoríme internet, napíšeme nejaké knižnice, nejakému archívu a získame to, či už za nejaké finančné prostriedky alebo zdarma, ale najväčšiu výhodu máme v tom, že môžeme všetkých tých cez vyše 50 kníh porovnávať, pozerať, čo predtým nemali. Nielenže šerm je symfónia pohybov, je to hudba. Ešte aj šermiarske knihy sú často písané ako báseň, ako poézia. Paulus Kahl, humanoid. Voľný preklad. Mám oči ako sokol. Sú také bystré, nič im neunikne. Mám nohy ako laň a skáčem sem a tam. Som primerane zložený z ľahkosti a z rýchlosti. Mám srdce ako leu. Som taký pilný, taký odvážny a taký urputný. Najušľachtilejšou zo všetkých zbraní je meč. Zároveň je zbraňou najlepšou. Pomocou neho odvádzam boj od svojho tela do takej vzdialenosti, že sa rovnako dobre dokážem brániť a rovnako dobre dokážem útočiť. Šerm je viac ako koníček. Je to životný štýl. Tejto zručnosti nezávisí prežitie. Robíme ju z radosti a zo srdca.